Dopravná situácia v Bratislave je dlhodobo nevyhovujúca. Diaľnica D1, ktorá prechádza hlavným mestom, patrí medzi najvyťaženejšie na Slovensku. Dopravné intenzity tu na viacerých úsekoch presahujú 100 000 vozidiel za deň a sú na hranici kapacity. Riešením problému je presmerovanie tranzitnej dopravy na obchvat mesta. Diaľnica D4 vytvára diaľničný obchvat Bratislavy. Zároveň sa napája na rakúsku diaľnicu A6 a plánovanú rýchlostnú cestu S8. V roku 2021 došlo k otvoreniu významnej časti obchvatu, ktorý vedie z Jaroviec až do Rače. Stále sa však pracuje na križovatke s diaľnicou D1, bez ktorej obchvat neplní svoju úlohu. Hotová by mala byť koncom roka 2025. Preťažené komunikácie vnútri hlavného mesta sa tak čiastočne odľahčia od tranzitnej dopravy. Na dokončenie diaľničného okruhu okolo Bratislavy však chýba ešte úsek zo Záhorskej Bystrice do Rače. Jeho najvýznamnejšou stavbou je tunel Karpaty s dĺžkou takmer 12 kilometrov. Stane sa tak najdlhším diaľničným tunelom na Slovensku a druhým najdlhším v Európe. Cenovka za tento úsek sa blíži k 2 miliardám eur. Je to najdrahšia diaľnica, akú Slovensko kedy postavilo alebo plánuje postaviť. Za podobnú cenu je napríklad možné dostavať celú diaľnicu z Košíc až po Ukrajinu a súčasne rýchlostnú cestu z Prešova až do Poľska. Ide naozaj o astronomickú sumu za jeden úsek. V tomto videu si pozrieme, kadiaľ povedie a či je takáto megalomanská stavba vôbec reálna. Plánovaná stavba začína nedaleko Záhorskej Bystrice, kde sa napojí na existujúci úsek diaľnice D4. Tento úsek sa postavil v polovičnom profile, preto ho bude najprv potrebné rozšíriť. Rozšírenie začína v diaľničnej križovatke Stupava, ktorá bola vybudovaná iba z polovice. Križovatka Stupava prepája diaľnice D2 a D4. V súčasnosti slúži iba lokálnej doprave a ako napojenie továrne Volkswagen. Tunel Karpaty tu prinesie potenciálne 20 000 vozidiel za deň, preto je nevyhnutné dobudovať aj druhú polovicu križovatky. S týmto eventuálnym rozšírením sa počítalo už od začiatku. Význam tejto križovatky v budúcnosti ešte stúpne, keď sa diaľnica D4 predĺží až po rakúsku hranicu. Napojí sa tam na plánovanú rýchlostnú cestu S8. Pokračujme ale ďalej smerom do Záhorskej Bystrice k tunelu Karpaty. Na plný profil sa rozšíri aj kilometrový úsek za križovatkou. V križovatke Záhorská Bystrica sa na rozšírenú diaľnicu napojí nový úsek s tunelom Karpaty. Vybuduje sa tu plnohodnotná mimoúrovňová križovatka s cestou prvej triedy číslo 2. Cesta prvej triedy povedie popod diaľnicu, na ktorú sa napája pomocou dvoch okružných križovatiek. Diaľnica vchádza do tunela Karpaty hneď za križovatkou Záhorská Bystrica, západne od obce Mariánka.
Tunel Karpaty je dvojrúrový s návrhovou rýchlosťou 100 km za hodinu. Prvá časť tunela je zahlbená iba tesne pod povrchom. Hlbená časť má dĺžku 1570 metrov a jej výstavba sa uskutoční v otvorenej stavebnej jame. Po vybudovaní tunelovej konštrukcie sa zasype horninou vyťaženou z razeného tunela. Povrch zásypu sa následne rekultivuje vhodnou výsadbou. Toto riešenie vzniklo na základe pripomienok obce Mariánka, ktorú by výstavba zasiahla najviac. Pôvodný návrh totiž počítal s vedením diaľnice bližšie k obci. Prekrytím diaľnice sa však negatívny vplyv dopravy na obec eliminuje. Odtiaľto pokračujeme ďalej v trase hlbeného úseku. Tunelové rúry sa začínajú od tohto bodu vzdialovať a klesať hlbšie pod úroveň terénu. Klesajú postupne až do hĺbky 14 metrov. Hlbená časť tunela Karpaty končí pri obci Mariánka. Práve tu sa budú nachádzať portály razeného tunela, ukryté hlboko pod zemou. Nasleduje razená časť tunela, ktorá vedie popod Malé Karpaty. Razená časť je dlhá 10 km a tvorí väčšinu dĺžky tunela. Niveleta tunela približne polovicu trasy stúpa a následne klesá s pozdĺžným sklonom 7 promile. Zároveň je vedená pod hladinou podzemnej vody. Technická štúdia navrhuje vybudovať tunel Karpaty pomocou raziaceho stroja. Išlo by vôbec o prvé použitie kontinuálneho razenia na Slovensku. Výhodou tejto metódy je kratšia doba výstavby. Oproti klasickej cyklickej metóde sa celková dĺžka výstavby skráti z 8 na 6 rokov. Ďalšou výhodou je takmer okamžitá vodotesnosť razeného tubusu. Štúdia preto neočakáva akýkoľvek dlhodobý vplyv na podzemnú vodu alebo na svetú studňu. Medzi nevýhody však patrí vyššia cena a väčší objem vyťaženej rúbaniny. Raziaci stroj má totiž väčší kruhový prierez, čo zapríčiní takmer o tretinu viac vyťaženej horniny. Takto napríklad vyzerá skládka vyťaženej horniny z tunela Višňové. Z tunela Karpaty sa však rúbaniny vyťaží 6 krát toľko. Takéto množstvo rúbaniny nemá na Slovensku obdobu. Pôvodne sa mal tunel Karpaty stavať spolu so zvyškom diaľnice D4. Rúbanina by sa využila do násypov, čím by sa ušetrili financie a predišlo problémom. Teraz sa pre vyťaženú horninu hľadá iné využitie. Štúdia z nej navrhuje vybudovať 6 zelených mostov na diaľnici D2. Vytipované lokality sú v okolí Bratislavy, Stupavy a Lozorna. Nepôjde však o typické ekodukty, ale o dlhé presýpané tunely. Napríklad takto budú vyzerať tunely pri Stupave či Lamači. Ich dĺžka sa pohybuje okolo 1 km. Dokopy tak vznikne 6 presýpaných tunelov s celkovou dĺžkou 5 km. Časť rúbaniny sa tiež použije na už spomenutý úsek pri Mariánke. Tunel Karpaty následne prechádza na východnú stranu Malých Karpát. Po krátkom zahlbenom úseku vyústi severovýchodne od Rače. Východný portál sa nachádza pod svahom Vajnorskej hory. Úsek s tunelom Karpaty končí v križovatke Rača, kde sa napojí na existujúcu diaľnicu D4. Križovatka je v prevádzke už od roku 2021 a prepája diaľnicu s cestou druhej triedy číslo 502. Ostáva už len dokončiť napojenie na tunel Karpaty. Stavba tunela Karpaty je technicky aj finančne veľmi náročná.
Spolu s hlbenými úsekmi ide celkovo o 17 kilometrov tunelov. Dopravný a ekonomický prínos takejto megalomanskej stavby je však pochybný. Útvar hodnoty za peniaze konštatoval, že jeho potreba nie je preukázaná. Štúdia očakáva, že tunel využije 24 000 vozidiel za deň, výhľadovo až v roku 2050. Na takto drahú stavbu to je naozaj málo. Tunel Karpaty je totiž príliš ďaleko od Bratislavy na to, aby pritiahol väčší objem vnútromestskej dopravy. Nízke je aj zastúpenie diaľkového tranzitu, keďže tunelom nevedie medzištátny koridor. Pochybnosti sa vyskytujú aj okolo rakúskej rýchlostnej cesty S8. Rakúsko ju neplánuje stavať v blízkej dobe kvôli obavám o životné prostredie a nezáujmu obyvateľov. Viac ako tranzitná doprava však cesty Bratislavy zaťažuje radiálna doprava. Ide o vyše 30 000 vozidiel, ktoré do Bratislavy denne dochádzajú za prácou či školou. Tunel Karpaty však dochádzajúcim skoro vôbec nepomôže. Dopravný význam tejto stavby je relatívne nízky. Najväčší problém sú však vysoké stavebné náklady a chýbajúci zdroj financovania. 2 miliardy sa dajú s určitosťou využiť efektívnejšie inde. Napríklad vnútromestskej doprave významne pomôže stavba severnej tangenty. Za zlomok ceny sa tak uzatvorí vnútorný mestský okruh, čo umožní upokojiť dopravu na Šancovej či v širšom centre mesta. Pre medzinárodnú dopravu z Česka je dôležitejšia stavba rýchlostnej cesty R6. Táto cesta vedie z Púchova až po českú hranicu a patrí do základnej siete koridorov TEN-T. Alternatívou je aj úprava cesty prvej triedy číslo 51, kde chýbajú obchvaty viacerých miest a obcí. Dochádzajúcim zase pomôže skvalitnenie verejnej koľajovej dopravy. V širšom dopravnom kontexte je alternatívou k tunelu Karpaty aj modernizácia železničného uzla. Cestujúci tak dostanú možnosť vymeniť auto za ekologickejší spôsob dopravy. Za cenu tunela Karpaty je možné postaviť všetky spomenuté projekty súčasne. Dokonca sa zvýši dostatok financií na stavbu nemocnice Rásochy. Je len ťažké si predstaviť, že tunel Karpaty je pre Bratislavu potrebnejší. Slovensko má hotovú polovicu diaľničnej siete, kde chýbajú viaceré potrebné a lacnejšie úseky. Uvažovať v tomto momente nad tunelom Karpaty nedáva zmysel. Náklady tejto stavby ďaleko prevyšujú jej dopravný prínos. Dovolíme si preto tvrdiť, že tunel Karpaty v súčasnej podobe ostane navždy iba na papieri.